Po vianočných prázdninách sa opäť otvára téma štrajku učiteľov. Najväčší školský štrajk v histórii Slovenska je pozastavený. O jeho ďalšom postupe sa rozhodne zajtra. Štrajk učiteľov sa neskončil. Centrálny štrajkový výbor zasadne zajtra. Rozhodnúť by mohol aj o štafetovom štrajku, kedy by opäť štrajkovali len niektoré školy. Štrajk je od 28. novembra prerušený. Dali sme určitý termín vláde, respektíve ministrovi školstva, pánu Čaplovičovi, aby sa vyjadril. Očakávame teraz jeho nejaké kroky a na zajtrajšom rokovaní sa rozhodne o ďalších postupových krokoch. Nové školské odbory na rozdiel od centrálneho štrajkového výboru riešia situáciu ráznejšie. Začiatkom týždňa zisťovali záujem školských zamestnancov o jednodňový ostrý štrajk, ktorý by sa mal uskutočniť 13. marca. V tento deň budú deviatáci základných škôl písať monitor a stredoškoláci písomnú maturitu z cudzích jazykov. Štrajk sa uskutoční len ak ho odsúhlasí viac ako polovica školských zamestnancov. Samozrejme, štrajk, ktorý pripravuje pán Sebeledík, respektíve nové školské odbory, je témou, ktorú treba rozobrať na zajtrajšom sedení a vyjadríme sa k tomu. Podľa ministra školstva do konca volebného obdobia by sa mali učiteľské platy zvýšiť o 20%. Priemerná mesačná mzda učiteľa by tak bola o približne 150 eur vyššia. Anna Činčárová, televízia Naša.